urobiť pre tento šport? No, moja vízia, to je taký môj, možno už dneska povedať po tých asi 13 rokoch, čo sa tenisu veľmi aktívne venujem, taký celoživotný sen a je to postavenie ako všešportového, nielen tenisového stánku. Nejaká multifunkčná hala, ktorá by zastrešovala viaceré športy, ktorá by poskytovala prostredie pre výstavníctvo, ktorá by poskytovala priestory pre kultúrne podujatie, niečo také, ako je Národné tenisové centrum v Bratislave. Som v tenisových štruktúrach, takže vidím do kuchyne Národného tenisového centra, takže viem posúdiť, že je to projekt životaschopný. Samozrejme, Bystričania, najmä tí starší, vedia, že otázka športovej haly to je už niekoľko desaťročí, tu nie len predstava, ale už sa reálne začalo i robiť, potom však to ustrnulo práve na prelome rokov 89-90 a vyrástlo tam Európa Shopping Centrum. No bolo určite viacej projektov. Toto bol taký projekt asi, ktorý už mal veľmi blízko k realizácii. Potom zmenou režimu došlo k pozastaveniu a vôbec k znefunkčeniu celého projektu. Ale je tu viacej projektov, len stále sa tu v Bystrici nedarí nejak ich dotiahnuť do konca. Viem. Čo by bolo treba spraviť, aby skutočne telovýchova, mesto a podnikateľská sféra priložila ruku k dielu, aby tu tá športová hala, všešportová hala, dá sa povedať, vyrástla? No predovšetkým si myslím, že treba hnací motor. Tak ako sme my v tom roku 1999 sa podarilo dať dokopy 17 ľudí, ktorí vtedy tú nafúkovačku postavili, tak treba niekoho teraz, ktorý to uchopí, čo je nejakou mojou víziou. Dá dokopy podnikateľov, dá dokopy mesto, dá dokopy Vucku, dá dokopy prípadné športové zväzy, ktorí o ten projekt budú mať záujem, pretože to nie je len tenisová záležitosť. V tej hale sa môže hrať badminton, v tej hale sa môže hrať stolný tenis, tam sa môže hrať squash, tam sa nakoniec môže hrať aj hokej. Ale aj kultúrne podujatie. Samozrejme, to hovorím o tej multifunkcii, toto som iba tú športovú zložku, kultúra, divadlo, koncerty a výstavníctvo takisto. Toto v Bystrici nám chýba. Kto by mal byť tým ťahúňom? Koho vidíte vy? Na koho pleciach by to malo všetko ležať? Ešte taký človek zatiaľ v Bystrici nie je, ale myslím si, že aj mesto by tu mohlo zohrať významnú úlohu prostredníctvom primátora mesta. No, ja už som mal túto ambíciu rokovať s mestom. Bolo to niekedy pred 2 rokmi, pretože tenisový zväz vtedy prejavil záujem o zmapovanie prostredia v Banskej Bystrici, kde by sa takýto stánok dal vybudovať. A vtedy to skončilo to na tom, že sme nenašli, napriek tomu, že mesto bolo v ústretové a ponúklo nejaké pozemky, kde by sa takáto hala dala vybudovať, tak to skončilo na tom, že jeden konkrétny priestor, o ktorý už sme sa začali zaujímať a robiť kroky, tak získal iný záujemca. Ale týmto není uzatvorené, tie rokovania treba jednoducho obnoviť. Boli projekty aj haly niekde na území Vlkanovej, ktorá by mala slúžiť aj pre Zvolenčanov. To je tiež veľmi zaujímavá myšlienka, že spojiť takýto stánok aj pre Zvolen, lebo vo Zvolene takisto chýba takýto stánok. Pán Sloboda, ja vám ďakujem, že ste prijali pozvanie, že ste prišli k nám do štúdia, porozprávali o tenise a predstavili tú víziu vybudovania všešportovej haly. Budeme držať palce, aby sa to skutočne podarilo v Bystrici a keď budeme na budúce hodnotiť ďalšie úspechy tenisu v Banskej Bystrici, možná, že sa zmienime aj práve v dobrom o tom, že tá hala už aspoň základný kameň postavený bude mať. Dúfajme, ďakujem pekne za pozvanie. A vám, vážení televízni priatelia, ďakujem za pozornosť pri sledovaní tejto relácie.